detičky, aj chlapcom chcem poďakovať, že boli takí šikovní, zatlieskajme im, že sa im to podarilo postaviť ten máj. Chodia popri domy. Černé oči má mama, zingiri bom bom bom. Jaše na ňu podáva, zingiri bom. Dodnes pretrváva stále to stávanie mája od mládencov pre dievčence, pred ich obydliami, pred ich domami. A je to na znak taký, že tí mládenci prejavujú takto lásku, úctu a prejav hlavne toho, že majú radi tie žienky, tí mládenci. A dnes možno tak symbolicky by som povedal, že v rámci mestského úradu, v rámci mesta Poltár postavíme tento máj na znak toho, aby sme sa mali tu medzi sebou všetci radi, aby sme spolu vychádzali priateľsky, aby sme komunikovali, stretávali sa, lebo aj o tom je ten máj lásky čas. A nebudem zdržiavať ďalej mojim príhovorom, chcem popriať chlapom z technických služieb, aby mali pevné oko, pevnú ruku, aby sa im podaril máj postaviť tak, ako sa má, aby sa nestalo nejaké faux pas. A vám prajem príjemnú zábavu, lebo aj to patrí práve 1. máju. Takže pekne vás vítam a prajem príjemnú zábavu. Ďakujem.